som po 7-krát zavolal niekoho do modrého rohu a jeho meno je Adam Matušák! Matka Polka, polskie miasto, polska łąka, piękna nasza, Polska cała, by ta Polska ocalała. Ale jeszcze my żyjemy, wszystkim w koło pokażemy, jak wojować, jak wygrywać sprawiedliwie i gorliwie. Urodziłem się w Polsce, urodziłem się w Polsce, urodziłem się w Polsce, urodziłem się w Polsce. Dumnie polskie barwy, jak rycerze, jak żołnierze, jak potrzeba, jestem hardy, tylko w Polskę wierzę. Urodziłem się w Polsce, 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 urodziłem się w Polsce. Tak, do Červeného rohu pozveme domáceho borca a jeho meno je Michal Jačuška! See you later. I see your fantasy. You wanna make
pre tohto pána, ktorý 2 hodiny stojí na rebríku a hríckame jak také dve hrušky. Obrovský potlesk! Dovolte mi, aby sme si predstavili borcov v modrom rohu Adam Mandušák. Biť sa bude za MMA Vítkovo, počet zápasov 6, 3 výhry a 3 prehry. Jeho trénerom je Lukáš Posadský. Záľubí futbal a tréning MMA a vzor, športový vzor je Conor McGregor. Dámy a páni, Adam Mandušák! V červenom rohu nedočkavý Michal Jančuška. Biť sa bude za klub Valetu do Ergas Nojmo, počet zápasov 5, z toho 4 výhry a 1 prehra. Tréner Rudolf Kříž, Robert Kolský a Petr Kuchařík. Záľubí MMA a ryby a športový vzor nemá. Dámy a páni, toto je Michal Jančuška! Pravidlá amatérskej MMA 2x5 minút, 66 kg kategória zápas číslo 7, Glador Garena, je tu niekto? Tak, tak, tak!
Typické KO se stáva Michal Jančuška! Ja poprosím Michala krátky rozhovor. Mišo, tebe by mohli hovoriť aj rušilo, že si dobrý, aký ho hlad prešiel. Prosím ťa, aké sú to pocity vyrať pred domácim publikom? Něco neskutečného. Kdo nezažil, tak asi neví, ale je to taková obnova. Prostě. Prosím, ty si taký skvelý chlapec. Mišo, máš tu dvoch trénerov, teraz mi úprimne povedz, ktorý sa viacej zaslúžil od toho, aby ty si dnes vyhral. Všichni oba dva. Prostě. Tréneri jsou super. Povedz mi, čo dnes urobíš prvé, keď ťa to vidieť. No, už si řekněme na řídě, měli bychom si dožili, že jdem takhle na pizzu, a že tady na nějaké zlení. Ja som si myslel, že sa osprchuješ, ale dobre, tak to na pizzu. Obrovský potles, Michal Jančuška! Dajme báť, ako to volá za neskutočný zápas. Až sa mi z toho hlava zatočila, my si ešte dáme spoločnú fotku. Roland, chod sa odfotiť, nech si krásne na tej fotke pre Boha. My s Rolandom sa budeme fotiť sami dvaja, svoj na tú kameru, nech nás oberú. A ja som vám všetkým sľuboval prestávku. A v tejto prestávke my si dáme super exhibíciu. My si ukážeme niečo neuveriteľné, pretože my tu máme medzi sebou jedného 14-ročného chalana, ktorý je naozaj neskutočný talent a my si povieme prečo. Ale to